Nie, dáme si nejakú, čo všetci poznáme naozaj, lebo toto bola taká vyslovená síce mainstreamová, ale undergroundovka. Mainstreamová, undergroundovka. Hral na trúbku, nikdy nehral, tam ako moje trúbku si pomáhal. Čo robí si ty? Vy poznajú to. Kúkol mňa hučí, že by som konečne dačo moderné zaspieval. Ja som tak pozeral doma knihy, že čo je teraz moderné. Bol som knihu 500, vykúpil som celé knihu 500, aby som zistil, čo teraz je in. Vidíte, že viem už aj používať tie správne výrazy na správne miesta. No a zistil som, že hip-hop celkom ide. Mám nacvičené také dva kúsky. Jeden je od Michaela Jacksona z pesničky Black or White. Úplne som paralizovaný dneska, nejde to zo mňa. Úplne vidím toho Makuleja Kulkina a odčítavam mu spierale. Ale bliká mi tu modré svetlo, sem tam sa mi stráca. To bude, keď ste pozeral maďarskú televíziu, teda. No, nie. Už viem, čo myslím. Dobre, robíme, nie teraz úplne vážne, robíme teraz v spolupráci so Slovenskou akadémiou vied taký jeden výskum. Podieľame sa na tom výskume, teda ide vlastne o overovanie popularity tých ktorých piesní, o ktorých sa hlavne tvrdí, že sú veľmi populárne. Pochopiteľne máme okliestený rozpočet, takže robíme to len v rámci regiónov, lebo naozaj na Brazíliu nemáme dosah. Ja by som vlastne trošku použil. To je tiež také moderné dneska, nie? Použiť dačo. Už ma bolela ruka. I'll just worry about it. Just stop thinking about it. Here we go. Poznáte, nie? To som si myslel. Si bol v Brazílii, nie? To je jasné, tam to bolo veľmi populárne. Tak tam si vieme, to bolo populárne. No. Bude to Dan alebo Brazílčan. No dobre, no. Ja vsádzam Miro na klasiku. Deriku. Začal Derikovi. Nemecký šláger je neprekonateľný, no.
dovolíte vyhrať ty, keďže som oslavený. Steve na dosku si super. Ďakujem. Veľmi si to ide. Dúfam, že to bude čoskoro zaradené ako disciplína. Budete sa môcť pretekať s Axelom Roseom. A to až keď bude Soči Olympiáda. Asi no. No dobre no. Nebudem vás tu zdržiavať. Ja mám posledný trom z rukáva. Veľmi